На програме радио телевизије Старапазова следујеће справи. 19. день уштрвају барикади на севере Косова Метохије. От вчера вечер 50 члена скупина људи заблоковала преход Мердаре за осмеру Куршумлије смером к Подујевцу на знак потпори Србом с Косова а Метохије. Президент Александар Вучић бол вчера вечер при једнотках војска Српска мези Краљевом Арашкоу. Адвокат Небојша Влајић, ктори обхајује заткнутеје полицајта Дејана Пантића, потврђил агентуре Тањук же јехо клиентови класицке везење вистриједали домацима. Ministar obrane Miloš Vučević ubezpečuje općano v našej krajini, že sa nje treba bać situacije na Kosove, lebo je Belehrad pripraveni na odpoveć v každom pripadje, čo však nje znamená, že sa zrieknje stanovednih priorit. Odhodlani sme nedovolić novu pohromu, akými volit je v Chorvátsku. Ak medzinárodné spoločenstvo chce problém vyriešiť dialogom, musí zastaviť neracionálne kroky administratívy Albina Kurtiho. Srbi nie sú bez príčiny na uliciach. Donúčila ich NATO Priština, tvrdí minister Vučević, hošťujúc na programe Radio Televízie Srbska. Naše vojsko je pripravené splniť každú úlohu, ktorú prezident ako najvyšší veličiel nariadi. Nesmieme si však dovoliť, aby z nás znovu urobili hlavného vinníka. Potrebný je múdry a racionálny prístup bez zvýšených emócií pri schvaľovaní rozhodnutí, odkázal minister obrany Miloš Vučević. Naša krajina bude mať nadostač plynu na vykurovanie do konca sezóny, pričom aj ceny budú priateľné pre občanov a hospodárstvo. Našťastie, denné teploty sú príliš vysoké, takže denná spotreba plynu bola doteraz 10 až 13 miliónov kubických metrov. Do 1. januára z plynovodu Turecký prúd môžeme dostávať 11 miliónov kubických metrov, čo je dohodnuté ešte počas rozhovorov prezidentov Vučića a Putina. Už v novom roku sa môžeme zásobovať denne s 13 miliónmi kubických metrov, ozrejmil riaditeľ Srbijagasu Dušan Bajatović. V sklade v Maďarsku, podľa jeho slov, Srbsko má zálohovaných vyše 300 miliónov kubických metrov plynu a denne doň môžeme dostávať 6 miliónov. Keď sa to dá dokopy, Srbsko je energeticky bezpečnou krajinou, pričom do konca vykurovacej sezóny nemusí stroviť ani jeden kubický meter z vlastného skladu Banátsky dvor, kde je zálohovaných 286 miliónov kubických metrov plynu, tvrdí Bajatović. Akcízy na všetky druhy cigariet budú zvýšené od 1. januára a to znamená, že škatulka cigariet bude drahšia o 10 dinárov. Odkedy bol schválený akcízny kalendár v roku 2020, cigarety zdražujú dvakrát v roku v priemere o 10 dinárov. Jedno zvýšenie ceny býva začiatkom, druhé v polovici roka. Žiaci, ktorí končia v 8. ročník, povinní sú vyjadriť sa do 30. decembra za jeden z piatich predmetov, ktorí budú skladať v rámci záverečnej skúšky, okrem materinského jazyka a matematiky. V školách Staropazovskej obce je prihlasovanie skončené na 99%, povedala Slavica Stošičová, predsedníčka aktívu riaditeľov škôl v Staropazovskej obci. Podľa jej slov, najviac žiakov si zvolilo dejiny, potom biológiu, fyziku, zemepis a najmenej chémiu. Po zimných prázdninách začnú v školách intenzívne prípravy pre malú maturitu, ktorá sa uskutoční v júni, no predtým 24. a 25. marca v osmákov očakáva skúšobný test. V Staropazovskej obci je 638 žiakov záverečného ročníka základnej školy a špeciálnej škole Antona Skalu 11, takže obec Stará Pazova má v Sriemskom okrese najviac osmákov. Podľa informácií z elektrohospodárstva Srbska, na zajtra 29. decembra od 12. do 14. hodiny plánované sú práce na elektrosieči. Bez elektriny zostanú spotrebitelia v následovných uliciach. Branka Radičeviča od ulice Jána Kolára po Jovana Popoviča, ako aj ulica Jána Kolára od začiatku do čísel 37 a 40.
Štvrtkové ráno bude chladné so slabým mrazom a pritom aj mlisté. Cez deň viac slnka a menej oblakov. Zafúka slabý južný a juhovýchodný vietor. Najnižšia teplota 2 stupne pod bodom mrazu a maximálna 13 stupňov Celzia. A spravodajstve na dnes toľko. Vďaka vám za pozornosť a záverom želáme pekný zvyšok večera.